Dnes sa v relácii 14 minút pod arkádami vyberieme do podzemia, do chladu, vlhka a tmy. Možno sa opýtate, kto môže mať rád niečo takéto. Ale nájdu sa aj takí ľudia. A jeden z nich sedí práve teraz vedľa mňa. Mojím dnešným hosťom je speleolog, alebo ak chcete, jaskyniar Peter Holúbek. Vítaj v našom štúdiu. Ďakujem a pozdravujem divákov TV Liptov. A vítajte aj vy, milí naši diváci, pri sledovaní relácie 14 minút pod arkádami. Začníme hneď tým, čo som už tak načrtol v úvode. Prečo ťa už asi 30 rokov zaujíma chlad, vlhko a tma podzemných priestorov? No ja si myslím, že každý človek, čo prišiel na tento svet, má tu nejaké poslanie, alebo na niečo bol určený. Napríklad učiteľ sa nedá zrejme ako ani naučiť, to musí mať človek v sebe. Tak ja som nejako tak, ten životný príbeh mám taký, že som sa pohyboval po rôznych oblastiach a nejako ma to zatiahlo aj do jaskyne. No a som zistil, že to je proste, kde sa cítim dobre, kde mám dobrú ako náladu a vlastne sa mi tam zapáčilo. Tak vlastne som celý život, vlastne možno od 18 rokov venoval prieskumu jaskyň. Dobre, poďme teda priamo k tým jaskyniam. Viem, že Slovensko je bohaté na jaskynné útvary, rôzne podzemné, iné a skrátka z tejto oblasti. Čo všetko jaskynné tu teda máme a aká je tá výnimočnosť toho v porovnaní so svetom? No, Slovensko má asi 6000 jaskýň, ktoré sú evidované v centrálnej databáze v Liptovskom Mikuláši, v Slovenskom múzeu ochrany prírody a jaskyniarstva. A je taká ako názor medzi ľuďmi, taký názor, že Slovensko je výnimočné, čo sa týka jaskýň. Je to, neviem, z čoho to vzniklo, ale v európskych krajinách je Slovensko veľmi chudobné ako na jaskyň, čo sa týka, lebo napríklad Slovinsko, Chorvátsko, Španielsko, Francúzsko, Anglicko sú všetko krajiny, kde majú obrovské krasové územia a dlhé a rozsiahlé jaskyne, ktoré ešte zďaleka nie sú objavené. Takže my sme určite, keby sa Európa rozdelila na dve polovičky na tie krasové stránky, tak by sme patrili do tej horšej. Ale zase napríklad oproti Dánsku, alebo oproti Poľsku, alebo proti Holandsku, tak zase ako by sme boli na tom lepšie. Takže taká stredná krajina sme, kde najdlhší jaskynný systém má 35 kilometrov, je to v Demenovskej doline a svetové jaskyne napríklad iba v Mexiku na polostrove Yucatán, tam pod vodou už pomaly sa blížia tiež tých 500 kilometrov pod vodou v zaplavaných jaskyniach. Najdlhšia jaskyňa je v Spojených štátoch amerických, tam má takmer 600 kilometrov, takže aj z tých čísel vidno, že tá naše Slovensko nie je na tom až tak akože dobre, čo sa týka dĺžky jaskynných chodieb, lebo najdlhšia jaskyňa v Európe je na Ukrajine, má cez 200 kilometrov, je to optimističeská. A pokiaľ ide o tie krasové útvary a výnimočnosť toho, čo sa v tých našich jaskyniach nachádza, tak na tom by sme boli asi ako? No, sú samozrejme pekné jaskyne, keď človek vchádza do tých demenovských jaskyn, tak je to ako čarokrásne, tá demenovka podzemná je to pekné, ale vo svete sú jaskyne napríklad, keď si iba pozrieme také bližšie, čo je tam blízke Slovinsko, tak ten kanion, podzemný kanion, čo je škociánskych jaskyň, ktorý ako je unikátny a fascinujúce, dá sa povedať, že je to svetová lokalita, tak u nás sú zaujímavé slovenský kras s tými povrchovými krasovými jamami, tie doliny, napríklad Demenovská kaňovitá dolina. Je taký priemer, taká normálna krajina, ako čo sa týka jaskyň. Ale určite každý jaskyňar svetový, keď príde na Slovensko, tak má čo vidieť. To by som asi dôraznil, že není sme ako proste ani niečo výnimočné, ale ani nič ako nezaujímavé. No, ty sa venuješ, tak ako možno, že aj každý jaskyňar, aj výskumu a publikovaniu článkov. Čo sa v jaskynných útvaroch všetko skúma? A aký to má vlastne význam, zmysel? Ja som sa tak zamýšľal ako na to speleológiu, že vlastne čo to je, tak ja si myslím, že to je taká najkomplexnejšia ľudská činnosť. Ako možno, že ja samozrejme, že to berem z toho jaskynárskeho hľadiska, že, ale speleológia má dočinenia s archeológiou, lebo vo vchodoch sú nálezy archeologické po tých ľuďoch ako z minulosti. Potom samozrejme, že je to geológia, lebo
jaskyniar by mal vedieť, čo to o geológii. Potom samozrejme, že napríklad do medicína, alebo je speleoterapia. Potom je tam technické vedy, pretože pri prieskume jaskyň sa používajú lana, nity a rôzne ako vybavenia, takže by človek mal mať technické vzdelanie. Potom samozrejme, že okolo jaskyniarstva sa pohybujú napríklad aj básnici, známy liptovský básnik Ivan Lavčík. On v tom mystickom svete medzi svetlom a tmou, on celé hodiny sedával a ako rozjímal a vznikali tam tie jeho zaujímavé básnické ako diela. Takže ja si myslím, že speleológia je veľmi komplexná činnosť, ktorá keby človek chcel sa venovať iba tej jednej časti, tak môže celé ako roky študovať a získať informácie. Ale možno, že taká najzaujímavejšia vec, čo v jaskyniach je aj s dopadom na ten ako praktický život, je skúmanie tých jaskynných sedimentov, pretože teraz sa hovorí o otepľovaní globálnom alebo o globálnom ochladzovaní a sú tu inštitúcie, teda ako samozrejme, že aj ako naša správa slovenských jaskyn sa do toho angažujú, ale dajme svetové inštitúcie ako Univerzita Karlova v Prahe alebo aj norskí špecialisti, oni robia rozbor týchto jaskynných sedimentov, týchto sintrov a určujú, aká bola klíma v minulosti a keď sa to skúma, tak vlastne sa môže povedať, čo bude v budúcnosti. Takže to je asi taká z hľadiska ako takého vedeckého najzaujímavejšia vec, ktorá sa v jaskyni skrýva, tie sedimenty. Keď sme pri tých zaujímavostiach, čo najzaujímavejšie sa podarilo objaviť tebe alebo možno tvojim kolegom? Keď sme objavili sme kilometre chodieb a sme písali ako aj nášu pánovi prezidentovi a nedostali sme žiadnu odpoveď, ale úplne náhodou sa nám podarilo nájsť v jaskyni hubu, ktorá po podráždení či už svetlom alebo nejakým mechanickým dotykom, tak začala vydávať zvuk. Tak sme to nazvali spievajúca huba. No a potom to, čo sa dialo, tak ja som nechcel veriť ako vlastným očiam, keď v priebehu jedného dňa som mal možno 40 telefonátov od všetkých televízií, rádií a neviem čo, a vlastne chceli vedieť. Takže vlastne taká tá komerčnosť aj v tejto oblasti prevláda v tých jaskyniach, proste tie informácie, čo ľudia chcú teda. No a dokonca potom ja som prepínal, keď som mal doma ešte televízor, tak som prepol RTL a tam bolo RTL po nemecky rozprávali, že slovenskí jaskyniari našli spievajúcu hubu, tak to bol ako z hľadiska médií asi taký najzaujímavejší objav, ktorý sme učinili asi. A kde ste ju našli? V Demenovskej doline, to sme do Medvedieho brlohu vošli, no a teraz bola tam huba za svietím a teraz sme mali také napätie, že či ten medveď tam nikdy nečíha, či nás nebude naháňať. Tak sme sa aj ako všetky zmysly boli napnuté, no a teraz zvuk. Akože preboha, čo to je? A sme zistili, že tá huba, keď na to zasvietilo svetlo, tak ona tie výtrusy vystreľovala pod ako tlakom a to bolo ako krásne počuť, ako to bolo. Tak potom sme zobrali tú hubu a išli do Markízy a sme do nej poťukali a normálne bolo zvuk počuť. Ako, tak sme to nazvali spievajúca huba, tak to bolo z hľadiska médií ako náš najväčší objav. Aj sa určila ako nejaký nový druh tá huba? Nie, to je normálny bežný druh, ktorý ako, to je myslím, chriapač lesný, taká, je to nejedlá huba, ktorá má možno, že iba taký ako zaujímavý ako príbeh, ale ako, není to ani jedlá, že by nejako sa to dalo z toho praženica urobiť, alebo. A poďme teraz možno na takú trošku asi vo všetkých oblastiach menej príjemnú stránku, lebo dnes potrebujeme peniaze skoro na všetko. Ako finančne náročné je jaskyniarstvo? Kto vám vlastne možno aj pomáha? Akým spôsobom? Jaskyniarstvo je tiež veľmi ako veľa druhov. Takže napríklad náš kamarát z Trenčína, on vlastne na jaskyniarstvo nepotrebuje nič. On má pár sviečok a v tých jaskyniach, čo on kope, tak vlastne si dá takto každé 3 metre sviečku. No a teraz na smetisku nájde starý pekáč alebo umelohmotnú nádobu, ktorú si upraví a proste tam si lopatkou kope a vyťahuje to monterky. Však dneska to není žiadny problém monterky, tak vlastne jeho to nestojí nič, dá sa povedať. No ale samozrejme, že keď niekto chce ísť do Číny na expedíciu, tak potrebuje rádovo 10 tisíce ako bývalých slovenských korún. Takže je to veľmi rôznorodé. Napríklad jaskyniari, čo skúmajú najhlbšiu priepasť na Slovensku, čo je
Hypmanový jaskynný systém na Krakovej holi medzi Janskou a Devinovskou dolinou, tak samozrejme, že tí potrebujú lana, potrebujú šplhacie pomôcky, kvalitný lampáž, takže tam oni do toho prieskumu dali určite, no ja odhadujem, že 100 tisíce korún za ten čas, čo oni skúmajú tie jaskyne, vlastne dosiahli tie výsledky, to je niekedy od tých koncu 60. rokov do dnes, tak bolo to 100 tisíce korún. Podporuje povedzme štát nejako jaskyniarstvo? V minulom režime, teda pred rokom 89, dostávala Slovenská spevnická spoločnosť pomerne veľa peňazí a potom po tých premenách ešte v tých 90. rokoch ešte to nejako sa financovalo, ale potom ako sa oddelilo ako tá speleológia od Slovenského múzea ochrany prírody jaskyň, tak vlastne bola postavená na svoju ako na samofinancovanie, takže vlastne sa značná časť tých jaskynských aktivít, čo je najmä s chodom sekretariátu a s vydávaním časopisu, je to spravda Slovenskej spevnickej spoločnosti, tak to si hradili jaskyniari z členských príspevkov, to bolo aj myslím 100 korún sa platilo do ruka, keď 800 jaskyniarov, takže bolo asi 80 tisíc korún sa bralo z toho, časť nákladov sa z toho nejako financovalo, ale samozrejme, že dneska už tá doba sa zase zmenila oproti tým 90. rokom a dneska sú napríklad značný zdroj príjmo boli z eurofondov a potom aj na ochranárske aktivity, aj rôzne tie verejné súťaže, proste čo firmy tieto, čo sú majetnejšie, vyhlasujú verejné súťaže, tak tam sa snaží napríklad ochrana jaskyne uzáverom, takže je veľa takých jaskynných klubov, lebo na Slovensku je cez 40 jaskynných klubov, takže vlastne každý je samostatná, ako samostatný subjekt, tak si hľadá peniaze, kde sa dá. No niektorí samozrejme, že sú aj podnikatelia, ktorí majú peniaze, takže sa to hradia z vlastného vrecka. Ešte by som sa chcel kratučko opýtať, skôr ako sa dostaneme už k poslednej otázke. Ako je to so sprístupňovaním jaskýň pre verejnosť? Čo všetko to obnáša, aby vôbec mohli byť pustení návštevníci do nejakého jaskynného systému? Tak sprístupnenie jaskýň je komplikovaná vec. Dozoruje to Banský úrad, ktorý aj vydáva ako tie všetky ako dôležité dokumenty. Len na začiatok možno bolo treba povedať tohto procesu, je treba sa dohodnúť so štátom, pretože v ústave Slovenskej republiky je napísané, že jaskyne sú vlastníctvom štátu. Takže vlastne, kto chce sprístupniť jaskyňu, si musí tieto podzemné priestory od štátu prenajať, ale je správa slovenských jaskyň, ktorá tiež sídli v Liptovskom Mikuláši, podobne ako Slovenská spevnická spoločnosť sídli v Liptovskom Mikuláši, tak vlastne ona zastrešuje ako sprístupňovanie všetkých jaskýň, takže ako ona vlastne aj tie najväčšie a najkrajšie jaskyne na Slovensku prevádzkuje, myslím, teda ich je 12. No a je to zložitý proces a trvá to roky, kým ako sa dospie k tomu, že proste človek, ktorý si pomení, že idem túto jaskyňu sprístupniť, tak trvá roky, kým proste prvý návštevník prejde tým podzemím. No. Každé odvetvie, to už je posledná otázka, má svoj nejaký vývin. Kam smeruje to slovenské jaskyniarstvo? Má perspektívu? Je ešte napríklad stále čo objavovať? Samozrejme, my pôsobíme teda ako naša skupina Speleoklub Nikolaus, pôsobí v Janskej doline hlavne, ako na masíve ohnišťa Janskej doline. My si myslíme, že to ešte desiatky kilometrov chodie, kde nebola ľudská noha, kde nepreťala čelovka človeka. Len perspektívy tu teda ako tie prírodné sú jasné, len čo nás najviac mrzí, že tá mládež nejako sa nemá do jaskýň. Sme aj toto leto sme urobili, jaskyniarské leto, proste sme masívnu reklamu sme urobili aj vo všetkých týchto obchodných domoch a na internete a na toto, tak sa pár detí sa prihlásilo, ale taký rozpačitý dojem sme z toho mali, lebo väčšinou tie deti zaujímali mobily a neviem, také veci. Aj z tých rozhovorov som počúval, že ten záujem o tú prírodu, napríklad u nás to bolo, že prírodný záujem bol proste, že kde čo vidieť, kde čo poznať. A tieto deti už žijú v takom nejakom kruhu, že oni do tých mobilných telefónov a do tých počítačov šťukajú. Takže vlastne zrejme prichádza tá doba, že keď naša generácia bude vystrieľať na tomto novou, že sa zrejme nebude tak robiť ten jaskyniarský prieskum, ale možno je to dobré, že tie jaskyne si oddychnú a potom zase príde nejaká doba a zase bude tá príroda, možno, že prieskum prírody alebo niečo proste sa bude musieť stať, alebo ak sa stane, tak vlastne ten prieskum jaskyn sa zase asi rozbehne možno v tom tempe, ktorým je teraz. No, čas sa naplní asi.
Tak podobne ako sa naplnil čas aj našej dnešnej relácie 14 minút pod arkádami. Chladné a vlhké, ale zároveň nádherné priestory jaskyň musíme opustiť. Ja ďakujem môjmu dnešnému hosťovi, speleologovi Petrovi Holubekovi, že si si našiel čas a prišiel sem k nám. A teším sa na vás, milí diváci, pri budúcej relácii 14 minút pod arkádami. Prezradím, že budeme trochu cestovať. Majte sa krásne a dovidenia. A ďakujem za pozvanie.